produkt Off-Grid, je MIDI kontroler, ktorý umožňuje vytvárať hudbu prostredníctvom svojej sensitivity na gesta, dotyk a pohyb. Produkt Off-Grid sa spája s externými zariadeniami prostredníctvom technológie Bluetooth alebo prostredníctvom USB-C káblu a tým pádom za pár sekúnd sa dokáže užívateľ spojiť so svojimi obľúbenými aplikáciami v telefóne alebo v inom elektronickom zariadení. A zároveň mapuje parametre MIDI na svoj interfejs, čím vlastne poskytuje svojmu užívateľovi feedback pri použití kreatívnych aplikácií. Off-grid sa zmestí do dlane a tým pádom je ľahko prenosný a je možné ho použiť kedykoľvek a kdekoľvek. Je jedným z prvých, ktorý poskytuje svoju špecifickú funkčnosť a aplikáciu s kreatívnymi externými zariadeniami. Takisto všetky súčiastky, okrem elektronických súčiastok, sú vytvorené na mieru a tým vlastne vytvárajú jeho jedinečnosť. Základným dizajnovým princípom Off-Gridu bola vlastne jednoduchosť užívania, takže vlastne tým sme pristupovali k odstraňovaniu všetkých prebytočných prvkov zo samotného dizajnu, aby sme sa dostali k samotnej esencii produktu a jeho intuitívnosti pri používaní.